Ahojte kamaráti bežkári, pozdravujeme vás z nášho prenosového bežkárskeho vozu. Dneska takéto zostave v trojici sa vám pokúsime poradiť ohľadne techniky a špeciálne sa budeme rozprávať o štýle skate, alebo inak povedané korčulovanie. Spravíme to takým spôsobom, že aby nám nebolo vonku zima, tak najprv sa teoreticky porozprávame o tých veciach. Úlohy sme si rozdelili takým štýlom, že Davor bude náš učiteľ, Mirka bude šikovný žiak a ja budem ten nešikovný. Ja sa mu Davorovi vždycky pokúsim dať nejakú otázku všeobecnú ohľadne techniky. Nepovieme do nejakých detailov, budeme hovoriť úplne len základy. My si v krátkosti nejakú teóriu povieme tu v aute a potom keď dotočíme, pôjdeme to skúšať von. Takže vlastne vy v tom videu to uvidíte, že to budete mať pekne zostrihané, že vždycky to, o čom sa pobavíme, zároveň uvidíte aj v obraze. Tak poďme na vec. Kým ešte začneme, Davor, ty si tu určite najskúsenejší bežkár z nás, čo sa tu nachádzame v tomto aute. Áno. Možno by sme ľuďom mohli povedať, že v čom spočívajú tvoje skúsenosti, alebo teda, že či si vôbec inštruktor, či sa tým živíš, aby sme toto nejako ozrejmili. No, skúsenosti spočívajú v športovej kariére dlhej, v biatlone, v severskej kombinácii aj v šprintoch na bežkách. Praktické skúsenosti? Áno, živiť sa tým neživím. Sem tam niekoho učím, tak viac menej zo zábavy. Oficiálne som trénerom prvej triedy biatlonu, čo je teda o korčuliarskej technike. A keď sa venujem nejakým ľuďom, tak spravidla to je nejaký človek, ktorý je nejaký mierne pokročilý a chce tú techniku posunúť niekam do vyššín, tak na to sa cítim kompetentný. No ale pre naše potreby som si pozrel aj, ako sa robia tie úplné základy, že keď niekto nevie naozaj nič, že ako začať od nuly. Super. My ťa, Davor, máme radi, spolupracujeme spolu, tak nebudeme kvôli videu natáčaniu naháňať nejakých profesionálnych inštruktorov. Myslím si, že nám to takto bude fungovať dobre. Ešte by som možno zdôraznil, že nejdeme tu hovoriť nejaké dogmy, že len toto je jediný spôsob, ako sa naučiť to skateové lyžovanie, je to len nejaký jeden pohľad, možno nejaký ten štýl techniky, na ktorý si zvyknutý ty. Takže ak nájdete iný názor, iné video, iné vysvetlenie, iné cviky, tak všetko to je v poriadku, vyberte si to, čo vám bude vyhovovať. Poďme úplne od začiatku. Príde človek, ktorý možno ešte v živote neskejtoval, príde do areálu, my sa nachádzame na Štrbskom plese. A možno úplne taká otázka, že nebudeme hovoriť, že čo má trénovať s lyžami, ale že či vôbec sa má vychystávať, že či si máte lyže obúvať, či si má dávať palice, alebo bude robiť ešte niečo bez nich. No, existujú cviky, ktoré sú na začiatok vhodné a sú to cviky bez lyží. Dobre, tak my pôjdeme potom von, jak som teda v úvode slúbil, tak zároveň vám zo pár takýchto cvikov ukážeme a to si môžete vlastne tiež sami ešte bez toho, že by ste sa vybrali na nejakú náročnú trasu, takto vyskúšať. No a týmto jednoduchým cvikom si vlastne ukážeme tú najpodstatnejšiu vec pri skate, že prenášame ťažisko z jednej nohy na druhú. Pohybu, ktorý už sa viac podobá na korčulovanie na lyžiach. Dobre, tak hrajme sa teda, že toto máme za sebou, už sme sa asi pri tom aj trošku zohriali. Tak všimol som si častokrát, že tí začiatočníci sa nachádzajú na tom malom ováli už s lyžami, ale stále bez palíc. Tam sa cvičí čo? No, palice tú celú vec dosť komplikujú, takže ten odráz a prenos ťažiska je dobre cvičiť bez palíc na začiatok, aby ten pohyb bol trošku odizolovanejší, kvázi jednoduchší. Super, takže človek sa aj tak jednoduchšie sústredí, je zameraný na tie nohy, takže vlastne tie zábavné, dúfam, že zábery, ktoré budú nasledovať potom, to bude ukážka takýchto cvičení ešte stále bez palíc, ale už aspoň teda na lyžiach. Teraz si obujeme pravú lyžu a budeme cvičiť sklz na pravej lyži a odraz, taký simulovaný odraz z ľavej nohy. Vymeníme nohy a týmto cvikom netrenujeme len odraz,
ale aj rovnováhu na tej sklzovej lyži a tým pádom aj dĺžku sklzu. Teraz si vyskúšame odraz z jednej lyže, pričom tá druhá sklzová lyža bude v stope. Teraz si vymeníme strany a vlastne dôležitá vec v tom cyklu je tá, že musíme preniesť váhu do dostatočnej miery na tú odrazovú nohu, aby sme sa vôbec nemohli odraziť. No a teraz si to vyskúšame obojstranné korčuľovanie bez palíc. Výborne, pokračujeme. Už teda predpokladám, že ďalší krok bude, že budeme nastrojení komplet, lyže, palice. Existuje také niečo ako základný postoj bežkára, korčuliara a na čo by mal človek myslieť pri tých prvých odrazoch? No, existuje niečo také, ako je základný postoj lyžiarsky, ktorý v podstate je asi rovnaký pre všetky lyžiarske disciplíny. Dokonca dá sa povedať, že je pre skok na lyžiach je toto isté. To nebudeme dnes skúšať. Bude z druhé ďalšie video. Skok na bežkách. Dobre. No. A na čo by mal myslieť teda ten bežkár, že keď tie prvé odrazy ide skúšať? Korčuľovanie je o rovnováhe, o prenose ťažiska a o odraze z nohy. A vlastne ten odraz z nohy a prenos ťažiska sú dve neoddeliteľné veci. Bez toho, že by sme prenašali ťažisko, sa neodrazíme. A bez toho, že by sme sa odrazili, nepreniesieme ťažisko. A tieto veci na seba veľmi kontinuálne a plynulo naväzujú v tej korčuliarskej technike. Super, dobre. Nasledujú ilustračné zábery, jak nás Davor s Mirkou opravuje, ukazuje nám, že čo robíme my zle. Teraz si ukážeme takú základnú korčuliarsku techniku, tú najjednoduchšiu, aj s palicami. Tak aj vďaka tebe, Davor, už nám to ide pekne po rovine, si nás vyškolil s Mirkou, ale v každom lyžiarskom stredisku sa častokrát nachádza nejaké stúpanie, väčšie, menšie, kratšie, dlhšie. Na čo sa má začiatočník pripraviť? Bude musieť niečo zmeniť, alebo ako na to? No, paradoxne pre začiatočníka je korčuľovanie do kopca trošku jednoduchšie, lebo ten krok je kratší, ten sklz je kratší, ten prenos ťažiska nemusí byť taký dokonalý. No a keď je potom ten kopec veľmi strmý, tak môže plynulo prejsť do techniky, ktorú nazývame stromček, že ide striedavo rukami aj nohami. A je to taký jednoduchý pohyb. Je to v podstate ako keď aj na lyžiach potrebuješ sa dostať do kopca, tak taký stromček, to je to isté. No dobre, poďme na to. Ďalšia logická vec sa ponúka, že ako sa potom dole z toho kopca dostať. Asi existujú nejaké spôsoby, ako bezpečne zjazdovať, daj nejaké tipy. No, samozrejme záleží od individuálnej miery odvahy. A potom teda najdôležitejšie je byť v tom základnom lyžiarskom postoji, to znamená, že nejaké perovanie v kolenách, že byť pripravený zareagovať na ten terén. No a v podstate sú dve možnosti, hej, nejaká priama, respektíve trošku pluhová jazda s tým, že viem si zatočiť v tom pluhu doľava doprava podľa potreby, ako potrebujem. A potom druhý level je ten, že proste nebrzdím a že v zakrute odšlapávam korčuliarsky. A to si môžeme ukázať, to je určite lepšie sa učiť ešte na rovine, tak vlastne si to predvedieme, ako sa to robí. Učíme najlepšie tréningom takých koliesok po rovine.
Tak toto boli základné rady. Človek by sa vlastne podľa nich mohol už samostatne pohybovať v nejakom bežeckom areáli, ale samozrejme určite to nebude stačiť, že si pozriem video, raz vyskúšam a som král. Možno začnem aj u teba, Mirka, že máš ty nejaké skúsenosti so začiatočníkmi, že sú nejaké veci, ktoré častokrát robia zle, že pozrú si video, ale zabudnú na tie veci, čo by si im dala také odporúčanie, že na čo sa sústrediť potom tie ďalšie razy, keď budú chodiť bežkovať, skejtovať? Tak aj ja keď som začínala a potom som si to samozrejme začala všimať aj na ostatných, je, že veľmi málo ľudí si uvedomuje to pérovanie v nohách, že je veľmi dôležité. Prepnuté nohy? Že sú takí vystretí a v podstate nejdú do toho odrazu do jednej druhej strany. No a potom samozrejme tá stabilita. Ja tiež keď po dlhom čase prídem sama na bežky, tak to cítim, že som taká rozhodená doslova. A keď 2-3 dní bežkujem, tak už sa cítim stále v tom tak istejšie a istejšie. Takže toto by som povedala, že sú dve také najväčšie, nie že chyby, ale v podstate to človek tým trénovaním dosiahne, že v podstate sa odstránia. Super, díky. Davor, chcel by si niečo dodať? No, ja by som vlastne rozšíril to, čo Mirka povedala, že to, čo hovorila, že ľudia niekedy chodia na tých vystretých nohách, tak to je ten pohyb ťažiska. Že ja to ťažisko potrebujem najprv spustiť dole a do strany, aby som do neho vedel nohou zatlačiť a zase ho vyhodiť hore na druhú stranu. A to je tá pointa. Dobre. A mňa napadlo tiež niečo, môžem dodať tiež z vlastných skúseností. Keď sa nedostanete na bežky často, tak jak som napríklad ja nebol posledné 2 roky a teraz som tu na Štrbskom plese, tak doprajte si čas na zopakovanie si tých vecí, aby ste si to ako keby znova osvojili. Vy to tam v tom mozgu niekde máte, ale nespravil by som to, že hneď sa pustím na nejakú najťažšiu 5-kilometrovú trasu, ale že pekne radšej si dať dopredu na tom štadióne zo pár kolečiek, v tom mozgu sa to pekne pospája a potom to bude pekne odsýpať. Kľudne nám dajte vedieť, či sa vám takéto videá o bežkovaní páčia. Kľudne dajte vedieť aj to, ak ste sa možno vďaka tomuto konkrétnemu videu niečo naučili. Ak vám chýba nejaká výstroj a už nechcete chodiť do požičovní, tak máme vlastne už rozšírenú sekciu aj na šope, kde sa venujeme bežeckému lyžovaniu a ja už sa teda teším, že si ideme všetky tie veci von ukázať. Poďme na vec.